ďalšieho nového videa. Dneska si vytvoríme hráča. Dáme si Vanish. Chceme si, že sa odpojíme. Dobre, má tu dačo také postavené to má. Neviem, dáme, že zombíka. Dáme mu zombíka. Chudák. Dáme tým 10. Dáme 30. A to mi nesprávny formát času, dostanem. Nevie. Chudák. Tak. Spider-Man. Dobre, IP bude v popisu, keby ste sa chceli pripojiť. Tento server vás začína. Je to Banchika, lebo sú tu ešte minihrda Hoop. A je tu Kit Pack, Novibug Event a Survivor na slovenské najlepšie troly. No, logicky sa nastavil najlepšie troly. Takže hrať tam robí sme proste si tu robí tieto veci, budem nastavať napríklad Jukpack, také glitchoviny. No, budú tu auta a kúpime tu taký, že resource, ale custom armor, 20 €. Máme tu, že či čo to je? Kámo, chudák. Dávam chudák. Potom mu dáme nejaké kľúče po celom tom. By som mu dal kľúče. Počkaj, je tu edit, takže celú jeho base. Tak. Až. Tak, no co by. OK, dobre, pokračujeme, som nemá Vanish. A to je jedno copy. Ale ideme to dať do vzduchu. Teleportnem ho tam. Počkaj, dám ešte Vanish edit. Vypnúť, počkaj, kde to je? Vypnúť. Ono paste, kámo. A ja ho tu teleportnem. Máme tep. No co budu dělat? No. Co budu dělat? Vždycky jsem tu podělal. Chudák. Dám tu za to celé creeperem to dáme. Utíkej! Creeperom. Tak jsem si. Chudák. Jeho tam žije. Dúfam, že žije. Mohol by žiť, kamo, tu tie creepery. Kde on je? Šatné takový, ideš naspäť hore. Kde som tu dal? Ideš naspäť pekne hore, chlapečku. Kde to je more? Kde
som tu dával. Kámo som stratil na fuj speed 10. Prehľadávame. A toto mám to. Full speed 1. A ja som to dopadl, počkej, to takto podávame na 200 creeperov. A to dáme taký klíč, ak to prežije. Tak. Ja to dopadnem 100 takto. Počkej. Takto po. No. Ale on dáva set home. OK. Teraz si došlo, chlapa. Tak ten je walker. Come on. Tu ťa teraz dáme. Dobre, ideme mu dať nejaké kľúče. No, cud. No, som dať under. Under. A dáme puc, srate, give K. Dáme mu epic 2 a 1 mega to 1 a dáme shulker a mu tam že diamond ja mu tak poskladať gold nie, tu 5 tak a tu nie 20 tak nie 20 dobre ok tu vaniš preč a máte sa fanfáro